Pozor. Tak. Ó, vyzerá to výborně. No, čo som ja servírovala? Niekedy niečo zlé? Kompot alebo horký? Nevyberáš si predsa nevestu. Dobre, tak kompot. U horky sa k tomu hodia viac. Začneme jesť, hádam spolu. Otvoríš mi to, prosím ťa. Ukáž. Tak. Treba používať aj rozum. No, papkajte. Áno. Aj ozaj, prišiel mi taký leták, taká ponuka na novú telku. A poslali mi ho. Je tam 60 kanálov za cenu 30. Mhm. Všetko je tam vypísané, neviem, kde som to teraz založila. Nie, nechám to teraz tak. Papkajte. Výpek. Nikto ti to nezje. Som hladný. Bože, urazí sa ti to poleje, môže začať jesť. No. Nech sa páči. Áno. Bože, čo nejete? Čo nejete? Čo vám nechutí, alebo čo? Chutí, no. Dobrú chuť. Ďakujeme. No, to je výborné. S plnými ústami sa nerozpráva.